Prvá epištola svätého Pavla Tesaloničanom Prvá kapitola Pozdravenie. Chválo rečenie Bohu za požehnané prijatie Evanielia v Tesalonike. Pavel, Silvána, Timoteus, církvi Tesaloničanov v Bohu Otcovi a v Pánu Ježišovi Kristovi. Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána Ježiša Krista. Ďakujeme vždycky Bohu vzhľadom na vás, na všetkých, zmienujúca na svojich modlitbách o vás. Neprestajne pamätajúc na vaše dielo viery a na úsilnú prácu lásky a na trpezlivosť nádeje nášho pána Ježiša Krista pred svojim Bohom a Otcom. Vediac, bratia, milovaní od Boha, vaše vyvolenie. Lebo naše evanielium, ktoré sme vám zvestovali, nezáležalo iba v slove, ale aj v moci a v Svetom Duchu a v mnohej istote, ako viete, aký sme boli medzi vami pre vás. A vy ste sa stali našimi nasledovníkmi a pánovými, príjmúť Slovo v mnohom súžení s radosťou Svetého Ducha, takže ste sa stali vzorom všetkým veriacim v Macedónii a Vachaji. Lebo od vás sa rozhlásilo Slovo pánovo nielen v Macedónii a Vachaji ale aj na každom mieste sa rozniesla vaša viera v Boha, takže nám netreba nič hovoriť. Lebo oni sami zvestujú o nás, aký bol náš príchod k vám a ako ste sa obrátili od modiel k Bohu, aby ste slúžili Bohu živému a pravdivému a očakávali Jeho Syna z nebies, ktorého vzkriesil z mŕtvych Ježiša, ktorý nás vychvacuje od prichádzajúceho hnevu. Druhá kapitola Apoštol pripomína bratom, ako čisto, nezištne a sveto im kázal evanielium. Lebo sami viete, bratia, o našom príchode k vám, že nebol daromný. Ale hoci sme aj predtým mnoho pretrpeli a boli pohanení, ako viete, vo Filipách, odhodlali sme sa smelo vo svojom Bohu hovoriť vám evanielium Božie v mnohom boji. Lebo naše napomínanie nepochádzalo z bludu ani z nečistoty, ani sa nedialo v lesti. Ale ako nás Boh uznal za hodných byť poverenými evanieliom, tak hovoríme, nie ako takí, ktorí sa chcú ľúbiť ľuďom, ale Bohu, ktorý skúša naše srdcia. Lebo ani sme nikdy nepoužili lichotného slova, ako viete, ani zámienky lakomstva. Boh je svedok. Ani sme nehľadali od ľudí chvály, ani od vás, ani od iných. Hoci sme si mohli dodať vážnosti ako Kristovi a poštolovia. Ale sme boli láskaví medzi vami, Sťa by kojaca matka nežne k sebe vinula a opatrovala svoje vlastné deti. A naplnený súd s takou srdečnou láskou naproti vám, hotoví sme boli dať vám nielen len evangelium Božie, ale aj svoje vlastné duše, pretože ste sa nám stali takí milí. Lebo veď sa pamätáte, bratia, na našu úsilnú prácu a námahu, lebo sme pracovali dňom i nocou, aby sme nikomu z vás neboli na ťarchu, a tak sme vám hlásali Evangelium Božie. Vy ste svetkami i Boh, ako sveto, spravodlivo a bezúhone sme sa k vám, veriacim, chovali a že sme, ako viete, jedného každého z vás, ako otec svoje vlastné deti napomínali a povzbudzovali a osvedčovali, aby ste chodili hodný Boha, ktorý vás povoláva do svojho kráľovstva a do svojej slávy. Chválo rečí Bohu, že sa dokázali v súžení trpeli od súkmeňovcov ako bratia v židovstve. Apoštolova túžba po nich. A preto aj my neprestajne ďakujeme Bohu, že príjmúc od nás slovo zvesti Božej, neprijali ste slová ľudí, ale, ako je pravda, slovo Božie, ktoré aj mocne pôsobí vo vás veriacich. Lebo vy ste sa, bratia, stali nasledovníkmi cirkví Božích, ktoré sú v Judsku v Kristu Ježišovi, lebo aj vy ste pretrpeli to isté od svojich vlastných súkmeňovcov, ako aj oni od Židov, ktorí aj pána Ježiša zabili, aj svojich vlastných prorokov, aj nás prenasledujúc vyhnali a Bohu sa nelúbia a sú protivní všetkým ľuďom a bránia nám hovoriť pohanom, aby neboli spasení, aby vždycky doplnili svoje hriechy, ale náhle prišiel na nich hnev Boží k koncu. Ale my, bratia, osirejúc násilným odlúčením od vás na krátky čas tvárou, nie srdcom, tým viacej sme sa usilovali vidieť vašu tvár s veľkou túžbou. Preto sme chceli prísť k vám, ja, Pavel, i raz, i dva razy, ale nám prekazil satan. Lebo veď kto je našou nádejou, alebo radosťou, alebo korunou chlúby? Či azda nie aj vy pred naším pánom Ježišom Kristom, keď príde? lebo vy ste našou slávou a radosťou. Tretia kapitola Z obavy, aby nepodľahli v súžení, poslal im Timotea, potešenie z jeho správy. Preto nemôžuc ďalej vydržať, volili sme byť zanechaní v Aténach sami a poslali sme Timotea svojho brata a služobníka Božieho a svojho spolupracovníka v Evanieliu Kristovom, aby vás upevnil a potešil vás dotyčne vašej viery, aby sa nikto nepohol v týchto súženiach, lebo sami viete, že na to sme. Lebo aj keď sme boli u vás, hovorili sme vám vopred, že budeme mať súženie, ako sa aj stalo, ako viete. Preto i ja nemôžuť ďalej vydržať, poslal som, aby som zvedel o vašej viere, či vás zazdane ako nezviedol pokušiteľ a naša práca by bola nazmar. Ale teraz, keď prišiel Timoteus od vás k nám a doniesol nám dobrú zvesť o vašej viere a láske a že máte vždycky dobrú rozpomienku na nás a že túžite nás vidieť tak, ako aj my vás, preto sme sa potešili, bratia, nad vami pri všetkej svojej tiesni a pri všetkom svojom súžení vašou vierou. Lebo teraz žijeme, keď vy stojíte v pánovi. Lebo akou vďakou sa môžeme odplatiť za vás, Bohu, za všetku tú radosť, ktorou sa radujeme pre vás, pred svojim Bohom, dňom i nocou pre veľmi prosiac, aby sme mohli vidieť vašu tvár a doplniť to, čo ešte chýba vašej viere. Ale On sám, náš Boh a Otec a náš Pán Ježiš Kristus, nech ráči urovnať našu cestu k vám. A vás nech hráči Pán rozmnožiť a rozhojniť v láske naproti jeden druhému i naproti všetkým, ako sme aj my naplnení láskou naproti vám, aby upevnil vaše srdcia bezúhonné v svetosti pred naším Bohom a Otcom v čas príchodu nášho pána Ježiša Krista so všetkými jeho svetými. Štvrtá kapitola Naučenia, ako majú žiť, mravne, svete. A tak ostatne, bratia, prosíme vás a napomíname v Pánu Ježišovi, aby ste v tom, ako ste prijali od nás, ako sa máte chovať a ľúbiť sa Bohu, ako sa aj chováte, aby ste v tom ešte väčšmi hojneli. Lebo viete, ktoré príkazy sme vám dali skrze Pána Ježiša lebo to je vôľa Božia, vaše posvetenie, aby ste sa zdržali od smilstva. Aby jeden každý z vás vedel zaobchodiť so svojou nádobou v posvetení a v česti, nie v náruživosti žiadosti, ako aj pohania, ktorí neznajú Boha. Aby neprekračovala a nekoristil vo veci svojho brata, pretože je pán pomstiteľom všetkého toho, ako sme vám už aj prv povedali a osvedčili. Lebo nepovolal nás Boh na to, aby sme žili v nečistote, ale v posvetení. Preto teda kto opovrhuje, neopovrhuje človekom, ale Bohom, ktorý aj dáva svojho svetého ducha do nás. A o bratskej láske vám netreba písať. Lebo vy ste sami vyučení od Boha, aby ste sa milovali navzájom. Lebo to aj činíte všetkým bratom v celej Macedónii. Ale vás napomíname, bratia, aby ste v tom ešte viac hojneli. A snažte sa všemožne byť ticho a konať svoje a pracovať svojimi vlastnými rukami tak, ako sme vám prikázali. Aby ste sa chovali slušne pred tými, ktorí sú vonku a nepotrebovali nikoho. O mŕtvych, o vzkriesení a o príchode pánovom. Ale nechceme, bratia, aby ste nevedeli o tých, ktorí zosnuli. Aby ste sa nermútili, ako aj ostatní, ktorí nemajú nádeje. Lebo ak veríme, že Ježiš zomreli vstal z mŕtvych, tak i Boh tých, ktorí zosnuli, skrze Ježiša privedie s ním. Lebo to vám hovoríme slovom pánovým, že my živí, ponechaní do príchodu pánovho, istotne nepredstihneme tých, ktorí zosnuli. Lebo sám pán s veliteľským povelom, s hlasom archaniela, s trúbou Božou zostúpi z neba a mŕtvi v Kristu vstanú najprv. Potom my živí, ponechaní, budeme razom s nimi vychvátení v oblakoch, v ústretí pánovi do povetria. A takto budeme vždycky s pánom. Takže sa potešujte navzájom týmito slovami. 5. kapitola Ukazuje, aký nečakaný bude príchod pánov, synovia svetla, bdieť a nespať. Ale o časoch a o dobách nepotrebujete, bratia, aby sa vám písalo, lebo sami dôkladne viete, že deň pánov príde tak ako zlodej v noci. Lebo keď budú hovoriť pokoj a bezpečnosť, vtedy náhle príde na nich zahynutie ako bolesť na tehotnú ženu a neújdú. Ale vy, bratia, nie ste v otme, aby vás ten deň zachvátil ako zlodej. Lebo vy všetci ste synmi svetla a synmi dňa. Nie sme synmi noci ani tmy. A tak teda nespíme ako ostatní, ale bdejme a buďme triezvi. Lebo tí, ktorí spia v noci spia a ktorí sa opíjajú, sú v noci opití. Ale my, sú synmi dňa, buďme triezvi, oblečúci pancier viery a lásky a vezmúc za prílbu nádej spasenia. Lebo vás nepostavil Boh cieľom hnevu. Ale aby sme nadobudli spasenie skrze nášho pána Ježiša Krista, ktorý zomrel za nás, aby sme či už bdieme, či spíme, spolu s ním žili. Preto sa napomínajte navzájom a vzdelávajte jeden druhého, ako aj robíte. Rôzne napomenutia Ale vás žiadame, bratia, aby ste znali tých, ktorí pracujú medzi vami a sú vašimi predstavenými v pánovi a napomínajú vás, a aby ste ich preveľmi milovali pre ich dielo. Majte pokoj medzi sebou. A prosíme vás, bratia, napomínajte neriadných, posmelujte malomyselných, ujímajte sa slabých a buďte zhovievaví ku všetkým. Hľadte, aby niekto neoplatil niekomu zlým za zlé, ale sa vždycky žente za tým, čo je dobré, i pre vás navzájom, i pre všetkých. Vždycky sa radujte, neprestajne sa modlite. Vo všetkom ďakujte, lebo to je vôľa Božia v Kristu Ježišovi, čo do vás. Ducha neuhášajte, mi nepohrdajte. Všetko skúmajte, dobré podržte. Každého druhu zlého sa chránte. A on sám, Boh pokoja, nech vás ráči celých posvetiť a váš duch nech je zachovaný celý a neporušený i duša i telo bezúhone, keď príde náš Pán Ježiš Kristus. Verný je ten, ktorý vás volá, ktorý aj učiní. Bratia, modlite sa za nás. Pozdravujte všetkých bratov Svätým Boskom. Prísahová zavezujem na pána, aby bol list prečítaný všetkým svetým bratom. Milosť nášho pána Ježiša Krista nech je s vami. Amen. Prvý list Saloničanom je písaný z Atény.